máme vlastne pohrať sa s hypotekárnymi sadzbami, čiže ak si chcete zobrať pôžičku na bývanie, tak táto pôžička sa volá hypotéka a dneska máme nejakým spôsobom znázorniť, že aká bude výška splátky, keď si zoberiete 50 000 eur pôžičku na 20 rokov pri rôznych úrokových sadzbách. Čiže na prvé si máme vziať úrok 1,5 a vypočítať, že tu si to viem nastaviť na tejto stránke o peniazoch zoznam SK hypotéky, hypotekárna kalkulačka, čiže tu si nastavím 50 000, tu si nastavím 20 rokov, tu si nastavím úrokovú sadzbu 1,5% a dozviem sa, že výška mesačnej splátky bude 242 eur a celkovo zaplatím takúto sumu. Hej. Čiže môžem si to dať do zošita, urobím si takúto tabuľku, kde si dám úrokovú sadzbu 1,5%, 3%, 4,5%, 5 a 7,5%. A teraz budem vyplňať jednotlivé bunky. Čiže ak mám nastavené 1,5, tak koľko budem mať mesačnú splátku a koľko budem celkovo musieť zaplatiť banke za celú dobu splácania. Čiže teraz môžeme dať ostatné hodnoty, čiže nastavím si 3%, čiže tu nastavím 3%, tam si to prepočítať, mám nové hodnoty, tie si zapíšem zase naspäť sem. Čiže ja použijem taký odhad, ktorý už mám predvyplnený, takže zhruba nejako takto mi to vychádza. Ale vy si to tam pohľadajte a napíšte si presné sumy, koľko vám podľa tej kalkulačky vyšli. Teraz môžem si vypočítať ešte koľko preplatím, že ak tam sem, že rovná sa toto minus 50 000, tak zistím, že o koľko viac zaplatím banke za tých 20 rokov splácania. Čiže ak vidíte, že keď máte úrokovú sadzbu 7,5%, tak pomaly zaplatíte banke 100% z toho, čo ste si požičali. Teraz si to môžem spracovať pomocou grafov, čiže ak si takto označím tieto dve riadky, dám si vložiť graf, najlepšie je vkladať tento, lebo to je graf k závislosti dvoch veličín, čiže závislosť úrokovej sadzby od veľkosti splátky od úrokovej sadzby. Čiže dám si toto, vyberiem si buď takýto graf, alebo takýto graf, kde bude mať len body, alebo takýto, kde to bude mať aj spojené čiarami. Takže mám veľkosť splátky, teraz môžem si dať výšku úroku, celkovú výšku splátenej sumy takýmto spôsobom. Keď teraz podržím CTRL, tak viem si vyznačiť takto dva riadky a dať vložiť znova graf. Ešte raz. Takto. Nejde mi. Prečo mi nejde? Nemám tušenia. Ale keď už to inak nejde,
tak môžem to urobiť tak, že si prehodím tie riadky, že posuniem si to takto, dám si toto sem, tento riadok odstránim a teraz to môžem tak spraviť. Tak. Skúsim schválne, či to pôjde takto. Tak nie. Neviem, prečo to nejde, pred chvíľou mi to ešte fungovalo. Dobre, čiže takto si to urobím, prehodím si tie riadky a spravím si takýto graf, koľko preplatím, čiže tak. Čo vidíte podľa počtu percent, koľko preplatím, mám to pekne na grafe vyznačené. Dobre, čiže vašou úlohou je urobiť takéto grafy. A teda samozrejme chcem tam mať reálne hodnoty z tej kalkulačky, nie tieto vymyslené.